Dobro, dobro.
Prečo by tam mal byť? Čo to jedna prístavba, rozumieš, keď bude chodiť po celé? Kam je sa stará, rozumieš, jak ona, ne? Pýta! To je tam, ty. Nedáš! Dostaneš. Vy ste sám voľný frás. Palina treba vystredať. Prečo by tam mal byť? Čo to jedna prístavba, rozumieš, keď bude chodiť po celé? Kam je sa stará, rozumieš, jak ona, ne? Pýta! To je tam, ty. Nedáš! Dostaneš. Vy ste sám voľný frás. Palina treba vystredať. Rok!
Ja hen tam z vrchu to áno, lebo ja som nižšej. Sam!
to hovno. Ina bolje. Thank you.
Prečo dozadu? To není výhoda! Ježiš Maria! To není výhoda! Exot! Ja Jaše, rozumíš ma to, čakal, že je to výhoda, ale však to nebola výhoda do ryti. Ale vidíš, za postavím, že na tým bola. Môžu vidieť, že sa zvýkal, kto bude vidieť. No, samozrejme, to sa robí neam, a keď nemá výhodu, rozumíš ma, tak to odpíšam. Není ako šanca, ale normálne. Ale to je to špek, keď mi skočí. Skočí ti! Kde je tam na prečení to? Je tam! Hej! Krásne, bro. 32. minúte záberu vyrovnali na 1-1. Gól dal kapitán číslo 15 Lukáš Zeman. Hostia preto vyhrávali od 16. minúte. Už sa presadil kapitán Alan Zemeš 23. Takže 1-1. Skočí ti! Gól dal kapitán číslo 15 Lukáš Zeman. Hostia preto vyhrávali od 16. minúte. Už sa presadil kapitán Alan Zemeš 23. Takže 1-1. Dobro,
Ah, come on,
krásne. Ešte. Výborné, že máš, dobrá výkon! 4. Ešte to 8. minúta, žltú kartu dostal hráč Hoffman, číslo 4, Richard Fiat.5. minúta, Lajnory vyhrávajú, bol na 2-1, dal hráč číslo 9, Lukáš Malovec. Ne, je pravda, že boli popáhali. Tá minúta, Lajnory vyhrávajú, bol na 2-1, dal hráč číslo 9, Lukáš Malovec. Výborné, Luky, dobrá robota, Vlado! Antalya, Luka! Tam
Ja sam ovaj zaujno. A gdje imaš gdje mi žonik?
Ja som pozeral som fotbal nejaký. Jak to skončilo? Vyhrali 1-0. 1-0 ostalo. Ten prvý moment nie bol taký. Menej jak tu. Nebyl.
Ja to bi ja veliki bijel. Danu bijel.
A sem? Díky. Áno.
mi to, lebo ono nemalo detské, tak to bolo. Kúkaj, ty! Výborná! Výborná, okej! Avil! Teraz zamachová kvôli. Úhala! Začína druhý polčas a už zase sme odišli. Natrčili na druhý polčas. Zápas to zápas. Druhý polčas to ľudia Oh!
Marko Tomko. Olino! Na miesto príde Dušan Sikora. Oli! Hore! Na miesto Marka! Ruky do stredu, áno? Lukáš, to je tvoje! Pridáva aj Vajnory. Vyľadko odchádza Lukáš Malovec a miesto Leona s týmto dvojkou Marek Stadlon. Dvojka,
signore! Karel! Kukaj! Ej, jo! Pojde, ljudi! Viki, on to zoli, Ej, to čo urobil? Šmikol si. Dobre, dobre, hnusné to môžu byť. Nemi možno. Ty si posledný, ne? Mare, koľko to stojí? Bože, to sú hodky. Poď, komu? Thank you.
úplne to práve. Za fety či nie? Áno. Ne? Ale neviem, či popelúka. Na malú energie ten môžem. Ježiš, to je Ježiš, to je múčik. Ježiš, to je Ježiš. To je Ježiš. Dobre, čo sa to padlo, Karol, si stalo mi to. A preto nepovedz. Ale zabali mi to. Žiadna snaha, že by... Poďte teraz! Hrajte nejako! Gol, bude gol. Dobre ruky. Výborné! A čo to je kartúka? Tak si posol loptu a je po dole. Ja už tam dostal. Áno, lopta, ne? Poďte, kráť do brány, všetko! Čo robí na Vladišo? Tam. No pekná zatočená, hlavy hodný rok do konuci. Dám sa da trafiť. Dá sa robiť tak. Kutni gol, a. To je nejaký komik. Amo! Ode! Leo! Ďakujem.
Adam Leš. 81. minúta, strieľanie Lajnari. Jak tá ona na boxe, čo tam je. Andrela Mertovia, 18. minúta, čo je tam bola veľmi Matúni. Začali už mali 6. Dojka ide hore, 33. Tam trénovať. Niekedy ich boli aj dvakrát, ne? 33. odsáda Marek Kristán v Brne a miesto neho 3. naštúpi Samuel Oltalov. Pomenuj, len preveruj nejček. Rozoberiem si to hneď, Matúžo! Pozni, dávi, tvoj máme ráčo! Ale všetky gramorky by mali čím už teraz, víš? Ľudí do útrako, ľudí do útrako! Ja som za bol skoku. Yeah.
Bolo do ním zesa, čo sa nakrali, ak nechci prvý. Takže do zajtra. No! Dobre, ale tam páčilo točiť hovú. Pekne. Na to, že ste prišli doma, ktorý realizovali zemestá istra, Petr Žalka, 2-2.